c'est tout. Takto, keď to dáš spomalene, vtedy to vypadá, keby si mal lepšiu stabilizáciu. Keby si spomaloval. Ešte aj v programe. Už tu svetlo potrebujem, alebo ne? Konzum, jak na Makarskej. Love you, princess. Prípade jak na hrade, keby som bol. Kopni sa, kopte, že ja neznači, čo to je. Aha. Dva východy. Stena hrubá. Tu má skoro 2 metre tá stena. Stade to. A strieľni strašne veľa. Alebo výkukuru. Jak pevnosť.
Dobro.